Kulturní dom v Kopčanoch bol dejiskom už druhého charitatívneho koncertu pre Vanesku Dujsíkovú. V spolupráci s obcou Kopčany, základnou školou Kopčany a občianským združením Malé deti bol jeho hlavným organizátorom Jaroslav Párči. Tento český spevák a muzikálový herec zavítal do obce, kde prežil čas svojho detstva, aby opäť podporil chorú Vanesku. Podporiť ju prišli aj detskí a dospelí diváci, ktorí prispeli dobrovoľným vstupným. Jaroslav Párči, ktorý je známy najmä účinkovaním hudobnej show Českohľadá Superstar, zaspieval prítomným piesne zo svojej tvorby a taktiež hity slovenských, českých a zahraničných interpretov. Až jednou bude hůř, neboj se zklamání, i to časem přijde. Dokud jsme spolu, ublížit nám víc nemohou. Až jednou se stánem, ve tvých očích zahlídnu celý svět. Ty jsi můj anděl, který leží na mnou. Na koncertě vystoupil aj host večera, zpěváčka Madalena Joao. V minulosti sa aj ona zúčastnila show Českohľadá Superstar, ale hneď prvého ročníku, kde sa dostala medzi 40 najlepších. Okrem pár piesní zo svojho repertoáru si spoločne s Jaroslavom Párčim zaspievali pár duetov. Výťažok 505 eur z takmer dvojhodinového koncertu putoval malej Vaneske, ktorá sa v súčasnosti lieči v onkologickom ústave v Bratislave. Pre tých, ktorí sa koncertu nezúčastnili a chcú pomôcť dobrej veci, môžu tak vykonať prostredníctvom bankového účtu.